Dobre, Luis. Ďalší dole, za tým žltým stromom. Griever, za žltým stromom je dole. Len aby nám odzadu... Už dochol, už dochol. Za traktorom je. Videl si Griever? Dobre, Luis. Kokot panda. Tam hore, hore bol jeden. Dvaja sú tam. Pozri, Sepohovi. Proti nám poslední dvaja sú pri žltej skále. Cepa. Dobre, robí. Ha! Zabili nášho. Pojebali Krotexa. Dobre, ho tam zmrzkali. Ujdika. Ja ich ani neviem doraziť. Chápeš to? Ja ich ani doraziť neviem. Ty, tam bol ešte tretí. Dva mám jeden. A jeden skapal. Luis má killa. Hej, prvého. Dvoch som zabil, tretieho už nie. Má tu jeepa, mohol skúneť k nebu. Ježiš, vedel na nováčikovský oblek. Auto, strieľajte. Dostal. Dobre. Ty kocku sa prema dojebali. Dobre. Na streche tej... benzínky je.
z druhej strany. Dvoch som dal, ale... A ja som dal dvoch. No super, idú sem. Dvaja. Dvaja, my sme štyria, tak hádom nie. A budú vypnutí. Sú nižšie, jeden z nich je nižšie. Ja som jedného tu dal dole, dobre. Ja druhého. To veľké stavienie nad nami sa. Prečo nemám priemne ako to piči. Už to je bez zóna. Yes, very well. A vybavený. Si spokojný? Zabil som ho. No dober, dva auta mi jebú. Drope bola MK12. Dobre, Zico Gaming. Yes! I kokos, tu je nejaký... Je v budke? Niekde predo mnou, jeden inokutý, ale ešte jeden tu bude. Dorazil som ho. Ďalší dolu. Za týmto ešte stromom. Ešte jeden je vzadu. Ty kokos mňa nokol. Neviem si ako. Asi trčalo zo mňa kus vody. Toto mŕtvoli striela. Ty kokot. Ja som jedného dal dole. Ešte tu jeden. Dal ma dole. Dobre. Haha, idiot! Pri mne jeden. Dobre. Videl som niekoho za múrom. Ano. Mám taký dojem. Už smoukujú. Už ide zóna. Prelieza. Zajac. Yes! Winner? Ty si ho zabil? Hej. Dobre, ja som pri dolnom východe z pyramídy. Ja tu mám niekoho. Smoku. Hej.
Kurva, smoku sa tam dobre. Doľava bežia. Už... Áno. Asi ich tam pojebali, podľa mňa. Dobre, mŕtvy. Mám assist, nikto mi ho zajebal. Kokot. Tam je hore auto, to vidíš. Skúsime ho. No, ja ho nevidím. Už nie. Piče. Ja dal z auta. Som v bunkri. Áno. Mhm. Počkaj, vidia sa viem zdvihnúť sám. Sa zdvíhaj. Dobre, ten ich dal oboch. Áno. Asi ťažko. Dal dvoch, tretí je dal jeho. A kde je ten tretí? Z diaľky? Podľa mňa zblízka. Aj mňa dal tento, ja to... Ja som ich dal oboch. Ježiš, ešte tu bol ďalší.